No čaute, teraz ideme natáčať Festival Brainera, tak chcem vám ukázať, že čo som ja včera večer filmoval. Toto som ja ukradol jednému. A normálne som veľmi šťastný. A teraz niečo poviem po anglicky. I know the secret. Watch this. Tak, čo spravíme? Čo by sme chceli spraviť? No ako nebudem kupovať server lag, lebo nemám na to Robuxy, jak vidíte. Jedenkrát to spravím. Získaním dobrých brainrotov. Dám ten najlepší server lag. A takže toto bolo vždycky môj najlepší brainrot. Aj najviac mi dáva. Keby som bol taký systémový, bol super. Ale mega super. Tak jakého legendary nepadne? Hovorím ja. Tak, chcem vám povedať, že mám už 9. rebert, mal som 8. Chcem mať tripy, tropy, tropa, tripa. Som z nej veľmi šťastný, som ju ukradol normálne. Sigma Boy Legendary 1600 za sekundu. Tak čo spravím? Toto člopa, tripa. Môj najlepší brainrot. A čo mi tu padne? Niečo napíšem. Coco Fanto Elefanto. Oh my god. Som nečakal. Coco Fanto Elefanto. Áno, čo? Čo? Normálne som šťastný z toho Coco Fanta Elefanta, ale možno spravím o jeho súťaž. No. A 25. apríla. A vieš, že to, že Miška má dneska narodeniny? Viem. No, tak čo sa patrí? Počkajte, pozastavím video. Tak ja si idem z masiny. Máš sa trochu obostretniť? Zapal si niečo na raňajky, Matička? No? No, tak Miška urobí. Dobrá mafina. Naša strana robila mi dneska má narodeniny. Tak, chcem vám povedať, že moja sestra má narodeniny a môžete jej zahrať do komentárov. Počkajte.
musíš. A škoda. Mne to vyšlo plne. Tak. Tak čo? A potom napíšte do komentáru, že čo natočím ďalšie. Si najprv nájdete Forest alebo také veci, dobre? Potom do komentáru napíšete, prosím vás, že čo? Že čo mám natočiť ďalšie. Napríklad nájdem Forest alebo Tela Brainrot zase, alebo Garden. Proste film, Build a Car. Proste niečo napíšte, že čo mám natočiť. Dobre, toto video nebude moc dlhé. Bude to len 10 minút, ok? Takže ešte to budú 3 minúty natočenia. Takže čo spravím? Balerina kapitana Hulk. Medusa, hej. No poďte. Co sa bojíte? Lava orka Larova by bolo veľmi super, kebyže mne to spadne. Ale ja mne padne Secret. Mi padne Secret. Mi padne Secret túto. Na tomto 3, 2, 1, 0. A teraz Secret do 3, 2, 1, 0. Prečo to je také ťažké? Prečo? Získať Secret. Prečo také ťažké? Nedá získať ten Secret. Kámo. Minútka. Tak, čo spravím? Toľko. Tak, čo tady mne padne? Najlepší Brainrot bude asi Coco Fanto Elefanta. Lucky Block, to si kúpam. Lucky Block. Za 10 minút. Ale Lucky Block si zoberiem. Čau. Čau. Si si gratuloval? Áno. Tak teda čaute.